Ahojte, moje meno je Denis Špak, mám 23 rokov a v Shimano Service Centre Cyklošpak pracujem už 4. rok. Najväčšia výzva pre mechanika je podľa mňa vysporiadať sa s vlastnou hlavou a nie najlepšie dni nájsť nejakú tú trpezlivosť pri nenajľahších servisoch. Na servisovaní bajkov ma najviac baví ten výsledok a keď zákazník odchádza spokojný. Moja láska k bicyklom sa o mňa prejavila asi od narodenia, keďže som sa narodil do cyklistickej rodiny, kde bol otec reprezentant a vystriedal som už všeličo od cestnej Emondy, Super Caliber, Pro Caliber, ale ostal som pri e-bajku, ktorý je track rail. Moja najsilnejšia spomienka na cyklistický výjazd bolo, keď som bol v Španielsku na cyklokempe v Calpe. Čo sa týka pretekania, tak som hobbyjazdec a môj najväčší cyklistický úspech je vlastne prvé miesto na domácom preteku Maratón Slovenský raj na e-bajku, ktorý vlastne zastrešujeme ako Shimano Service Centrum Cyklošpak. Po voľnom čase po väčšine chodím sám na bike alebo normálne s kamošmi von. Do súťaže som sa prihlásil z dôvodu, že chcem niečo nové vidieť, zažiť, spoznať nejakých nových ľudí a otestovať sám seba, na akom som leveli. Ahojte, vidíme sa v novembri.